Čaute dámy a páni, pri ďalšom videu ideme sa momentálne motať po múzeu, takže som zvedavý. Neviem, ako dlho bude táto epizódka, ale tipujem, že múzeum je dosť rozsiahle. Čiže táto epizódka z tejto hry bude o niečo dlhšia ako pol hodinka alebo hodinka. Uvidíme. Momentálne minulé epizóde sme sa motali po blaznici, kde sme zistili nejaký zvláštny rituál. Momentálne sme našli dve sestry, ktorá chránila jednu druhú a zistili sme nové skutočnosti. Ide o nejaký neznámy kult. Čo to bude za kult? To nám hádam povie to, čo nájdeme asi v múzeum. A keď nie, tak momentálne budeme musieť ísť za našim zvonárom, ktorý nás odprevadil na druhý svet a my nevieme prečo. Takže poďme do hry. Dajte si volačo dobre, niečo dobre pod zub, kávičku, pukance, piečko, kavičku a ideme na to! No takže nemáme ísť, nový úkol, dostan sa do historickej budovy, čiže do múzea. Ideme na to! Poďme Rolán, si volaký frajer, tak hádam budeš trošku utekať, ne? Tidip, tidip, a zase zablúdime, zase neviem, kde mám ísť. Klasika! Tududududu. No, takže tu máme nejakých oni. Zaserejme sa do nich, uvidíme, o čom si kecajú. If I ever met the killer in the street, I don't know what I'd do. No, čo by si spravil, asi by si ušiel, kamarát. Ronan, hej mi kostrol trocha. Počkaj, tu je ten mini úkol, ktorý som ešte nezistil, ale ukáž, možno ho teraz dokončíme. Takže chlapík telefonuje. Tento mi čo povie? Ten mi povedal minulý, nechcel nič. Takže ten mi teraz tiež nič nepoví, takže chalanisko, ja nevím. Ale máme to kopu nových dôkazov. Momentálne sme boli pri typkovú, ukáž. Fujky. Nejak môj šoufl chalaniskovi. Ukáž, čo mi povíš? Ty mi nepovíš nič, ale mohol by som túto úlohu už konečne dokončil, len som sa na ňu vykašľal. Ale tak... Možno, ak sa vykáme trochu faster. Ak sa vykáme kýlera na stráci, neviem, čo sa vykáme. Možno, ak sa vykáme trochu faster. Rýchlejšie, ale je tento... A tento chalanisko, toto, čo sa tu zblúval. Je ty dobre, kámo? Asi nie. No nevadí, ale však už mi tento človek povývola čo, alebo ešte nič. No ale musím zistiť, čo sa stalo. Bože. Ja to nezistím. To sú fajnové úvahy toto. Ale by som mohol zistiť, čo sa tu vlastne stane. Ten sa tam zblúval. Tento čo? Tento mi poví volača? To mi nepoví nič. Tento... Zase ešte furt musím volačo vyrešiť. A ja neviem čo! No nič, serem na to. Nebudem robiť tieto bočné úlohy. To by bolo nadlho. Máme tu nejaký papierík. Ideme momentálne do toho múzea. Čiže budeme tam hľadať nejaké vecičky. A typujem, že... Sakramentov, zase idem zle, klasika. Troška hlasnejší tú hru. Potom, pardon, až by som prehlušoval tú hru, alebo tá hra, ja neviem to nastaviť. Až máte nejaké tipy, ako nastaviť mikrofón a kameru, prosím vás, poradte mi, lebo ja už som z mojho mikrofónu zúfali. Mám aj filtre, všetko mám nastavené, aj tak mám dunivý zvuk a neviem prečo. Dobre, nevieme sa dlhšie motať, ideme do toho historického múzea. Počkaj, kde sa tam dostanem? Pohni Ronan! Ak si voláky ten šerif, či čo si to, seržant, či... Čo si to, netuším, vôbec! Ale chalanísko, však ideme rýchlejší! Dočkaj, a dobre, už sme v múzeu! Fitting for an investigation about a serial killer. All these murders have whipped this town into a frenzy. Now it all leads here to a gala celebrating a time when Salem found itself swept up in another whirlwind of hysteria.
No. Dostali sme sa do múzea, takže čo tu budeme robiť? Proskome exponáty slavnosti. No tak ideme na to. I'm so sorry. Tomorrow tickets will go on sale to the general public. Tonight is a special members only. Slečna, čo mi povíš? I couldn't get out. The fire was merciless. I couldn't get out. The fire was merciless. Pekne. V tejto časti som nikdy nenašiel. Gather round and bear witness to the righteous proceedings of a trial of a most heinous nature. Now you, good woman Putnam, you stand accused of the murder of 7 of your own children, whom you claim were taken by forces of the devil. This freak show better give me some answers. I did not do it. My devil spawn of a child is my own accuser. No, takže máme vstupenku zadarmo na výstavu. Vidíme tu prebiehať salemské procesy s čarodejnicami. Čiže, ako mohol by som vstupovať do každého jedného tohto človeka, ale bolo by to zdlhavé. Takže musíme nájsť sedenstvo, ktoré nám pomôžu zistiť, o aký kult by malo ísť, alebo o aký rituál by sa malo jednať. Ukáž, kočka, čo mi povíš, ty mi nepovíš nič, takže ideme hľadať. Múzeum celkom veľké, akože dosť zabere dosť čas. No ty si bola pred chvíľou, hentam už si tu? Ja, ty si sa došla pozrieť na výstavu, no ukáž. Yep. So, what's the point of this? Talk. How could they talk with those stones on the chest? Ale no tak, Ronan! Neser má! Škvrna. Confess, witch! Confess! Nepríjemná smrť. A demonic contract with the dark forces. To je ako purita, tí ľudí boli v tom storočí akože vážne trafení na hlavu. Čakaj, kde sú tí všetky dôkazy? Čo je to, nebolo niečo takové použité vyvraždiť zvona, že? Rose... Dá, to už keď sa nesúfi. Pani Rose... Nie! Ale no tak. To nutí. To bude ona. Na 100% bude ona. Ja tu musím nájsť 20 toho. Ja som už aj zabudol, jak sa to hrá. Wow, tak toto by som nechtal zažiť. Ani náhodou. Dobre, máme ďalšiu stopu. Ešte by sme mali nájsť ďalších 5. Ukáž, počkaj, toto by mala byť ďalšia. Nebylo niečo tako použitého vyvraždiť zvona, že? Celý deň upálenie, mučenie, rov, sopy, bez bolesti. Ukáž. Á, dobre to. A ešte 4 stopy. Takže, to by sme mali teoreticky ukonať. Kde by ako ešte mohli byť? Počkej, máme ďalšiu. To by ďalšia, ne? Aha, počkaj. Stopy, rozbité sklo. Time is upon us, Abigail Williams. No. You scourge of Salem. Na, máme tu to dievča. It's time to pay for your sin. Za začiatku hry. A ešte ho tu uvidíme. A som zvedavý. OK. Takže to máme čo? Ešte 300. Ideme si pozrieť toto. Toto by mala byť ďalšia, ak sa nemýli. Tento pranier, alebo jak sa tomu napíše. Jak sa toto volá? Napíšte mi to do komentára. Jak sa to volá? Pranier? Či po česky je to praníš, ne?
Ukáž, kámo. Ukáž, holka, čo mi povíš. Women had a raw deal. Stále sa ti posmievali. Dobre. To by som neumiesol ani ja také, aby ma vola dal, že na pranier. A potom one po mne rajčiny hádzava takéto veci. Najhoršie je na tom to, že tu stopa môže byť bar čo? A občas ich všetky pohľadať, to je... Jakože... A máme ďalšiu, a to bude ďalšia stopa. Majiteľ mestovce Hardhorn, jeden z najväčších soudcov během čarodejnických procesov. Toto historické sídlo rovne sloužilo ako soudný syn pro mnoho takových procesov a vynášení rozsudku během hystérie, ktorá v roce 1692 zachvátila Salem. Salemský čarodejnický proces. No, máme šestu obsku, si mu zavrieť vyšetrovanie, čo to povie? So the Bell Killer used torture devices like this to kill his victims. Why kill them like witches? I'm surprised there's no exhibit for the accusers. It's such an important part of Salem's history. Actually, several artifacts are on display here. We're currently preparing them upstairs in the restoration room. Better see what else is in here. Takže tu sú není vystavenia toho procesu, že skoro ešte všetky exponáty. Čiže musíme ísť hore na poschodie, kde nájdeme kopu ďalších... People think this is easy. Just make sure nobody touches anything. Titula je zjavne utravená ze svojej práce, ale tak čo už? Wow, takže tu musíme ísť? Nemusíme, musíme ísť. Kde? Takže blíži sa nám fajnová pasáž, kde som people jak taký hajdel. Máme tu vláčik. A čo sa týka vláčiku, musíme to stihnúť bez... predtým, než na cetine dole. Čo by si mi ako momentálne... Á, dobre, to mi vyšlo. Teraz by som sa mal akože dostať hen tam, lenže... Vláčik ide čo každé 2 sekundy, ale... Dobre, tu máme. Ďalšie mestečko máme kde? Hen tam by som sa mal dostať, to je tu ma vlak cestne dole. Wow, dobre, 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 Ronan, zvládol si to. Jako čo tu máme, ukáž? Máme tu ďalší kameň, samozrejme. Kde by som ako mal ísť teraz? Hen tam. Wow, ja som to stihol. Bez toho, aby som chcípol. Lenže ešte máme jedno miesto, aby sme išli hore, potrebujeme sa dostať hen tam. A keďže momentálne to asi musím stihnúť na poslednú chvíľu, aby ma vlak nezeťal, tak som to spravil teraz. Ako to bolo jednoduché? Lenže najhoršie je to, že keď som sa dostal sem, kde som zabudol, že ten zasraný vlak premáva aj tadeto. Čiže zeťal ma aj tu. Je, nie, ešte nechod. Teraz. Zvládli sme to bravúrne, bez toho, aby sme chcípli. Takže ideme momentálne ďalej. Tu máme ďalej. Ahoj chlapci, o čom kecáte? Ukáž, čo mi povíš? Vždycky som chcel byť opravdový polda. No tak to si vybral dobre pod... To si vybral dobre, ukáž, čo mi povíš tento druhý. Celá výstava je o smrti. Keď by byl Salem známy niečím iným, presne tak. A neupalovaní chudáci, dievčence, chlapi, ktorí boli upalovaní len za to, že sa hrali na bylinkárov. Kebyže to v dnešnej dobe, tak asi polovica ľudí by skončila na hranici, alebo by sa civilizácia... tu už máme. Naše zná... Čo je toto? Máme voľaký tieň. A ten zmizol. Máme tu... naše pekelné jamy.
A ja by som sa potreboval dostať hen tam. Není tam nič také, môžem tady to prejsť? Isté, kámo. Takže momentálne sa motáme teraz po poschodí, kde by sme mali nájsť reštaurátorskú miestnosť, aby sme zistili niečo viac o zvonárovi a salemských procesoch. Lenže by sa nám šikla pomoc. Som zvedavý, či tu bude Joy. A jak sa sem sakramensky dostala? Teda, až tu bude, nebudeme predbíjať skutočnosť. Ukáž, môže mi stať je to? Nemôže mi stať je to. Hoši, poďme na to. Kde som zasa? Sakra práce, zase som zablúdil. To si robíš prdel. Rovnan, je to tu veľké jak hovado. A ty si povíš, že jednoducho zablúdiš, ne? No super, čo je, tam nie je nič. Čiže evidentne musíme ísť von cez tie dvere? Nie! Prečo? Nesver ma! Však ale! Čo som zas... Aj mne je... Ach! Bože, zas som volačo posral. Ako vždycky. Sa to tady to? Že by? Tu sú tí dvaja oni. Plečovní. Ty kokto, ale tak vážne. Zablúdim na poschodí. Som mal ísť. Ty kokto. Normálne zmizla tá miestnosť. Ona tu není? Originál. Počkaj, tady to môžem ísť. Ale čo mi to pr... A? Dobre. Lepý dilinko, nevšimol som si dvere. Omlúvam sa. Nazdar, Joy! Joy? I told you to look after Iris. You're not the boss of me. I found a bunch of stuff downstairs. The Bell Killer is offing his victims as if they're witches. I'm heading upstairs to see what else I can find. I should have told you to follow me, then maybe you would have stayed at the church. You know me so well. Určite by ťa pubertačka posluchla. Takže ide... tu máme ďalší kamienok. Ukáž, škoda, že ich nezbieram všetky. Momentálne ma akože... Nijak neinteresujú tie veci, ktoré musím zbierať, ale ideme do tej reštauračnej miestnosti. Just keep an eye out for security cameras and alarms. Thanks for the tip, but this isn't even my first break-in today. Yeah, this looks like the right place. Let's see what these artifacts can tell me about the witch trials. No, super! Takže ideme hľadať niektoré z týchto artefaktov z mojej odpovied. Súvisí niektoré z týchto artefaktov s prípadem zvonaše. Prostkoumej reštauračnú miestnosť, takže ideme. Ona prvýkrát, keď som túto hru hral, vôbec mi necvaklo. Všade, kde máte svetlo, môžete nájsť stopu. Že niektoré stopy sa vám otvoria až po nájdení tých predošlých. Jakýkoli smier. Takže tu máme jedno, na tomto stole už asi nenájdeme nič. Ideme sa pozrieť k ďalšiemu. Ukáž mi tuto, čo máme. Myslidecké médium Sophie Bikerova nalezí na pohrešovaného muže. Médium vede policii k hroznému objavu. Rose Campbell, salemská stredoškoláčka, vykazuje moc média. Ďalší vražda uzavrené díky pomoci médiá SPO reaguje. Médium vyriešil 20 let starú vraždu. Rubrika opravdu existují médiá. No evidentne áno. Tam máme ďalšiu stopu. Pozrieme sa tuto. Ukáž mi peračník, či to co máš. Seznam obvinených. Ajajajaj, to je nepríjemné byť, nepríjemné. Na takom papíri by ste sa nesteli ocitnúť, čo vy na to?
Takže máme rozsudek, sudcovská palička alebo kladívko. Ukážte tento testament nejaký. Dôležitosť správa. No. To by bolo asi v tejto časti všetko, takže by sme sa mohli presunúť. Prešmediť, teda pardon, vlastne, toto všetko je tady, nepôjdeme. Ukáž toto. Čo mi povíš? Zaklinená kotva z lodi. To je ako, na čo je tam tá kotva? Som v živote nepochopil, na čo to tam je, ale tak uvidíme, možno sa dozvieme ďalej. Čo tu máme? To, ak sa nemýlim, by malo byť... Ešte niečo... takže máme Baxter. Čo tam robil Baxter? Hey kid, I need you to lift up this painting. It's called The Hanged Witch. It's creepy. A znak? It's the killer symbol. To je ten zvonárov znak. Ne, takže hľadáme ďalej. Ešte nám chýba sedenstvo, ponesekaj sa kamera. Obrazy žiadne. Najlepšie na tom to, že môžete prechádzať z obrazu do obrazu. Aký sympatický ujo. Solce. Až mi zime v ráky, prečo taký má hnusný pohľad. Občanská válka, čo s tým občanská válka? Á, to je jedno. Kaž, tu nemáme nič, žiadne obrázky, čo by nám pomohli? Haló? Asi nie. Keď ešte prešmejdime toto, počkaj toto. Máme súd s pivom? Jasné, toto nás malo len zmiasť. Navigácia. Ani o pomoc. Jo. Co, a ešte by mi chýbajú 3 stopy. Tu som bol? Nebol. Kryštálový náhradený medailónik plaketa. Co vydáva tenhle zvuk? Ok, skúsime bosoradstvo. Áno, trafil som! My apologies. It will always belong to you. For shame, Bridget. This shroud of your conversations with the spirit world will surely condemn you as a witch. No pekne. Najväčší puritán na jeho ženu svoju vyhlásil za čarodejnicu. Joj, by som nestiel. No. Už mi chýba len jedna stopa a teoreticky tu som nikdy nevedel nájsť. Čo ma sakramensky vytáčalo, ale skúsime zatvoriť vyšetrovanie. Súvisí niektoré z týchto artefaktov s prípadným zvonážem. Takže, čo nám s tým súvisí? Samozrejme, a tá najhlavnejšia stopa bude zapnutá. Toto. Toto. Nie. Ale no tak. Máme toto. Je! Bože, ze mňa by bol teda detektív. Áno. A ešte jedna, že by tento sudca? Nie. Nehovorím, teda najhlavnejšia stopa bude oné. Budem hľadať ešte 2 hodiny.
O tak. Sacramento. Tieto lodné blbosti asi nie. Jo, takže nepotrebujem tých krnás. Mediums, because he thinks they're witches. That's insane. Who do I know that's interested in mediums? Baxter. Baxter, hľadať tú dievku. Jaké podežere chovanie projú Baxter během tohto prípadu? Takže... Baxter hľadal tú dievku. Tuto. Nie, bože. Mňa by bol teda detektív, márnosť šedivá. Tu a ešte čo, toto? Jo, trafil som to. And why the hell is Baxter involved in this? He dropped the case when he was demoted. All right, found the killer's symbol. We got a suspect to look into. We're almost there. And not one step closer to finding my mom. Like I said, the world doesn't need another whiner. You know what? Screw you. You don't understand. Don't understand? My wife was murdered 3 years ago. She got to float up into the white light, and I got stuck here in this place with some bitchy teen. Ugh. Your mom's been missing what? 2, 3 days? Huh? And I guarantee you, we'll find her. If I fail, if we fail, I'll never get to see Julia again. Ever. We won't fail. I don't need a cheerleader. Look, I'm sorry I didn't know about your wife. Yeah. Look, we need to act on the information we found. You head off to the church. The church? Where are you going? Baxter's our prime suspect. I need to get over to his apartment and see if I can dig up any skeletons. Probably not a good idea for a fugitive to visit a cop. Fine, I'll meet you later. Do Baxterovho bytu? Do Baxterovho bytu. A na čo by si tam išiel? Pozražený Baxter, odejdi z múzea. Odejdi z múzea! Takže poďme. A tipujem, že nás tu budú čakať naši kamarádi v kapucích a budú nemilosrdne kričať. Hoši! Počekaj na mňa, počekaj, hoši! A už sú tu zmrdi. Nehovorím, pozri, jak tam svíťa. Asi stiahnem troška hlas, lebo mi odpali uši, jak budú revať. Takže musíme sa cez nich dostať preč, takže ja si to schovám, lebo aj ten hajzlik ma uvidí. Takže zase to zeberieme takticky, ideme sem. Koľka ti sú? Je, 1, 2, 3, traja. Takže teoreticky by sme mali počkať, kým nám... Počkaj, tento by si akože teoreticky, ale zase keď pôjdem, henten ma zbadá. Hoši! Prečo mi hen toho neukazuje? Takže teoreticky by som... Tento ide sem, henten ide tam. Takže tento, keď sa otočí, by som aj mohol ísť po ňom. Počkaj, ten ide sem. No otoč sa! Mňa si nevšímaj. Jeden v prdeli. To schováme. Ukáž. Ty ideš...
Sam. To bolo bravúrne. To si zaslúži potlesk. A ešte tu máme jedného. Ten niekde. Nebe oriešok. Ale nevadí, my ho dáme. Ide sem, lenže ja keď sa teraz zaň... Á, dobre som si myslel, že sa otočí. Ale zase by ho zeberal. Ne, preč? Oh, nevidel ma. Ja by som sa potreboval dostať hen tam, za neho. Takto. Takto. Vyskoč. A hýbaj. A teraz je môj. Teraz kude. By som mohol otočiť hen tým smerom. Nádhera! Nechcípol som, dostal som všetkých troch. A ideme poškarliť branu troška. Vomek, krákaj, na čo si tu? Takže, kde máme východ? Tady máme východ. Nádhera, oči! Počkaj, ten vláčik nepôjde, nie že ma sejme. Ja to spravím radšej takto. Nie že ma zetne ten vlak dole. Du. Ideme to, deto. To si zoberiem. I just got a text. Did you hear something else happen just now? Something bad. Someone told me about a murder. No, like this just happened. Police are all freaking out. What happened? I don't know. Sounds serious, though. Hlavne, že si očula, že sa volá, čo stalo. Hm? Babské klebety. Nie sa nikdy neoplatí veriť babským klebetám. A nevadí, ideme ven. Počkaj, tu som sa ešte nemotal. Čo tu máme? Tajný mysl. Ukáž, chalán, čo mi povíš? What made us derail that day? What made us derail that day? Čo vás vykolajilo? Mohol by si mi to povedať, alebo musím pozbírať všetky tie kamene? Že aj nesmiem pozbírať, nemám na to čas. Aj keď by som sa o tomto príbehu dozvedel vácej niečo, ale tak... Musíme ísť do Baxterovho bytu teraz. Takže Baxter... Ideme k tebe. Jasné, tady to sa nedostanem ven, takže musím ísť cez chod. Čo tu mi nesvítilo? Nič? Nie? Toto je niečo? Nebola tu voľaká devčina? Nebola. Nevadí. I remember a bright flash, and then nothing. I remember a bright flash. Pekne. To tak býva. Did you hear what that guy just said? Something horrible just happened at St. Benedict's. I couldn't get out. The fire was merciless. What is going on in this town? Merciless. Where you headed? Oh, no, no. Costel.
Takže dámy a páni, díky, že ste sledovali toto video. V ďalšej epizódke sa pozrieme naspäť do kostola, pretože sa tam niečo vážne stalo. Momentálne sme zistili pár ďalších dôkazov o zvonárovi v múzeu, takže musíme ísť za Joy do kostola. Tipujem, že budú nás tam čakať ďalšie stopy, ktoré nám budú zapadať do prípadu. Takže ak sa ti hra páči, nezabudni dať odber, kliknúť na zvonček, nech ti neujdu žiadne nové videjka. A ak môžeš, prosím ťa, zdieľaj, pretože aby nám tento kanál rástol. Takže díky, že si sledoval a vidíme sa pri ďalšom videu. Čau!